Ahojte, moje meno je Robo a dnes mám pre vás pripravenú novú recenziu na tento výnimočný statív Titan Pro od Lensbotu a s hlavou LS X7. Je to robustný statív s výškou 210 cm a my si dnes povieme, pre koho je tento statív určený a neobídeme ani jeho nevýhody. Takže poďme rovno na to. Toto vám príde, keď si objednáte Titan Pro a poďme sa pozrieť, čo je obsahom balenia. Rovno teda prepravná brašňa a vo vnútri sa nachádza samotný statív s fluidnou videohlavou a je to ešte náhradná základňa pre tento statív, ale táto základňa vám nebude fungovať s touto hlavou, to je určené na iné hlavy, takže toto môžeme zatiaľ odložiť. A čo tu máme? Máme tu teda Lensbot LS X7 s Titan Pro nohami a je to v podstate upgradenutá verzia LS X7, ktorý je trošku kompaktnejší, ale za to má aj menší payload a nejde do takej výšky ako táto tu ozruta. Cítite, že nedržíte nejaký shit, udrží to Blackmagic 12 alebo novú Pixis, alebo určite aj Redku. Tento statív je teda určený pre ťažšie payloady na kamery s plnou výbavou, čo dá profesionálnym filmárom istotu a stabilitu pre ich zariadenia. Určite hlavný selling point tohto statívu je jeho výška, čo je 210 cm, čo vám dá výhodu pri rôznych eventoch alebo pri situáciách, kde potrebujete točiť nadhľady alebo ponad hlavy ľudí. Ja mám 1,90 m, som podľa mňa celkom vysoký a vidíte, tento statív ešte je vyšší ako ja. Keď si vezmete, že na to dáte ešte tú kameru, to budete na nejakých 220 cm s výškou kamery a stále si udržíte tú požadovanú stabilitu, ktorú od profesionálneho videostatívu vyžadujeme. Keď som pri tých nohách a pri tej výške tohto statívu ešte pri tom chvíľočku zastanem, na statíve je lokovací systém, keď si chceme nohy zaistiť, aby sa nám pri prenášaní nerozchádzali, takže to sa dá pekne takto pozaisťovať a vidíte, nerozpadne sa mi to a môžem to prenášať na ďalšiu lokáciu a ísť veselo točiť ďalej. Z opačnej strany tohto statívu máme ostne, ktoré sú na zapichovanie do zemi alebo do piesku alebo do nejakého nerovnomérneho povrchu a prekryté sú gumovými krytmi, ktoré nám zase umožňujú to dávať na plávajúce podlahy alebo na všetko iné, čo nechceme poškriabať týmito hrotmi. Poďme si na tento statív založiť kameru a povieme si niečo o tejto hlave, ktorá je pri profesionálnych statívoch to najdôležitejšie. Takže fluidná hlava LS X7. Na statívu som dal už takýto naozaj ťažší payload a to je Blackmagic Ursa 12K a ako vidíte, nemá to žiadny problém udržať tento statív, kde ju dám v tom bode ju drží, lebo mám zapnutý counterbalance a tento setup môže mať okolo 12-13 kg. A čo mám naozaj rád na tomto statíve alebo na tejto hlave od Lensbotu je táto malá drobnosť a to je vlastne šroubovák priamo zabudovaný v hlave. Hlava obsahuje aj náhradné skrutky, 1/4 a 3/8. Samozrejme aj tá lyžina na tom statíve má priemer na užšiu skrutku aj na širšiu skrutku, záleží ako máte kameru a aký typ šrouby potrebujete dať zo spodu. LS X7 má aj counterbalance, konkrétne 3 stupne. Keď máte už ťažšiu kameru, tak to odporúčam na tej trojke, ale vidíte, kde ju dám, tam je a drží. Takisto 3 stupne nastavenia odporu, keď chcem s tým vlastne hýbať veľmi rýchlo, alebo chcem byť naopak plynulejší a tým pádom potrebujem odpor mať silnejší. To isté samozrejme aj v tejto vodorovnej osi. Viem to uvoľniť. Vodováha nesmie chýbať, aby ste si to vedeli pekne vyvážiť. Samozrejme nečakajte, keď to má counterbalance a veľmi dobrú fluidnú hlavu, stále to nie je sachtler. Ale boli sme teraz nedávno v Indii a v Nepále a mal som kolegu Tomáša Hulíka, ahoj, ktorý používal sachtler a mali sme tam aj tento statív a sme ich vlastne side by side porovnávali a ten Lensbot si naozaj veľmi dobre obstal a ten jeho možno stal 15 000 eur a toto stojí nič oproti tomu a naozaj boli veľmi porovnateľné, čo je veľká sila tohto Lensbotu, že je fakt robustný a pevný, že sa môže porovnávať s profesionálnymi
drahými statívmi. Tento statív samozrejme ale nie je dokonalý a plynulo by som sa presunul na nejaké jeho nevýhody. Možno tiež taká maličkosť pre niekoho bezvýznamná, ale mne sa veľmi páči, keď vodováha má podsvietenie. Hlavne keď ste v tmavo osvetlenej miestnosti, ešte vždycky musím zobrať mobil a takto si to tam nejako dosvietiť, aby som videl, že či som v rovine. Čo je taká drobnosť, ale zamrzí. Ďalšia vec, ktorá je možno taká výhoda, nevýhoda pri tomto statíve je jeho veľkosť. Je naozaj, že robustný a je to vlastne to, prečo si ho chcete kúpiť. Ale myslíte na to, že tento statív je naozaj potom nie veľmi vhodný na cestovanie. Čiže keď cestujete lietadlom, nenapracete ho, budete musieť kúpovať extra batožinu a to vždycky pri všetkých leteckých spoločnostiach veľa stojí. A to nevravím, keď cestujete nízko nakladovkou, to si doplatíte skoro novú letenku. Jeho výška 210 cm je niečo, čo naozaj chcete mať, ale na čo trpí tento statív je najnižšia výška, aké sa dá točiť, a to je 90 cm, čo je už relatívne vysoko. Keď chcete naozaj robiť nejaké podhľady, máte problém. Ak vás tieto nevýhody odraďujú, stále je tu kompaktnejšia verzia LensBot LS-X7, ktorá sa dá dať nižšie, aj sa dá lepšie zložiť a napríklad teraz momentálne v Indii a v Nepále bola so mnou, cestovala a vedel som ju natrepať do cestovného kufru. Čo pre niekoho, kto cestuje, môže tento signifikantný rozdiel rozhodnúť, či sa rozhodne pre Titan Pro alebo pre tú kompaktnejšiu, staršiu verziu. Titan Pro je samozrejme kráľ v situáciách, keď nepotrebujete s kamerou hýbať každých 10 minút a potrebujete naozaj ťažký setup uložiť na ten statív a natáčať rozhovor alebo aj niečo hrané. Vtedy vás tento statív rozhodne nesklame a viete, že váš obraz bude bez najmenšieho zachvenia. Takže pre koho je LensBot Titan LS-X7 určený? Pre tých, čo točia v štúdiu, dokumentárne filmy alebo eventy, čiže v situáciách, kde potrebujete výšku, stabilitu a plynulé pohyby. Pre ľudí, ktorí cestujú, je pravdepodobne lepšia, kompaktnejšia verzia, ale ak ide o robustnosť a výšku, tento statív je moje number one. Čiže toto by bolo ohľadom tohto statívu všetko. Ak vás toto video zaujalo, môžete si kliknúť na ďalšie videá o filmovej technike, o svetlách a ja sa na vás teším už na budúce pri novej technike a novom videu.